Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Za čias judejského kráľa Herodesa žil istý kňaz menom Zachariáš z Abiášovej kňazskej triedy. Jeho manželka pochádzala z Áronových dcér a volala sa Alžbeta. Obaja boli spravodliví pred Bohom a bezúhonne zachovávali všetky Pánove prikázania a ustanovenia. Nemali však deti, lebo Alžbeta bola neplodná a obaja boli v pokročilom veku. Blažení tí, čo žijú bezúhonne, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Povedali by sme blažení tí, čo v tomto pominuteľnom živote kráčajú podľa zákona Pánovho. Prorok nazýva tento život cestou, a to kvôli tomu, lebo v živote nie je nič pevné a stále. Náš život je tieň, rýchlo sa rozplýva, podobne ako dym. Veď tak vraví apoštol Jakub. Náš život je ako para, ktorá sa na chvíľku ukáže a potom zmizne. Podobne uvažoval aj Gregor teológ. Náš život sa otáča ako koleso a každý deň, ba dokonca každú hodinu, prináša zmeny. A svätý apoštol Pavol hovorí, nič sme si na svet nepriniesli a nič si ani nemôžeme odniesť. Venujme pozornosť budúcim dobrám. Jedine oni pretrvávajú. Hľa aj prorok nazýva blaženými tých, čo v živote kráčajú odhodlane kráľovskou cestou a od predpisov zákona sa neodkláňajú ani napravo, ani naľavo. Presne vysvetľuje, kto sú tí, ktorých nazýva blaženými. Tí, čo kráčajú podľa zákona Pánovho. Cestou, ako som mu spomenul vyššie, nazýva tento život. Po tejto ceste od narodenia po smrť kráčame všetci. Od pradávna vyvolený za predchodcu a krstiteľa, spasiteľa sveta Krista, Boha Jána, Boha oslavujúci, keďže oslavujeme Pána, čo teba oslávil, aj tebe prinášame piesne chvály, lebo si najväčší spomedzi tých, čo sa zo žien narodili, aniel v tele a hlásateľ pokánia. A ty, pretože sa tešíš veľkej priazni Pána, vyslobodzuj nás zo všetkých bied a povzbudzuj k pokániu, keď ti s láskou spievame, raduj sa, veľký prorok Ján, Pánov predchodca a krstiteľ. Raduj sa, veľký prorok Ján, Pánov predchodca a krstiteľ. Archaniel Gabriel, čo stojí pred Bohom, bol poslaný ku kňazovi Zachariášovi, keď tento podľa poriadku svojej triedy konal službu a vstúpil do Pánovho chrámu, aby zapálil kadidlo. Aniel zastal po pravej strane kadidlového oltára a ohlásil radosnú zvesť o tvojom narodení, veľký Ján, oznamujúc Zachariášovi, že z tvojho narodenia mnohí sa budú radovať. Aj my žasneme a tešíme sa z obdivuhodného Božieho plánu a chváliac ťa, takto ti spievame. Raduj sa, dôverník nevýslovnej Božej rady, raduj sa, naplnenie jeho mimoriadného plánu. Raduj sa už pred mnohými rokmi proroctvom Izaiáša ohlásený. Raduj sa, hlásateľ, pred tvárou Pána pradávno predpovedaný. Raduj sa, lebo si bol predurčený za veľkého proroka najvyššieho. Raduj sa, lebo si sa narodil, ako to aniel prisľúbil. Raduj sa ešte v lone svojej matky, naplnený Svätým Duchom. Raduj sa, lebo ešte pred tvojim narodením si bol posvetený na vznešené poslanie. Raduj sa, rozviazanie neplodnosti rodičov. Raduj sa, Božieho kňaza, radosť a veselosť. Raduj sa, výhonok Áronovej dcery. Raduj sa, Bohom darovaný plod modlitieb. Raduj sa, veľký prorok Ján, Pánov predchodca krstiteľ.